Vzácne knihy zo 16. storočia, originálne pracovné nástroje, ľudová tvorba, ale aj filmový dokument o Orave. Aj to bolo súčasťou otvorenia výstavy oravskej histórie s názvom Cesta Oravy. O tom, že Orava je svetový unikát, svedčia mnohé artefakty nesmiernej kultúrnej hodnoty, ktoré môžu návštevníci na expozícii vidieť. Orava sa píše mnohými zaujímavosťami a vzácnymi predmetmi, ktoré je možné objaviť iba na výstave v Námestove v Kultúrnom dome. Jeden z tých najlepších je možno, že Biblia, ktorá má takmer 500 rokov. Takže to je jedna z vecí, ktorú akože pre mňa ako milovníka slova písaného je to ten top. Tých artefaktov, ktoré sa dostali k nám v rámci príprav na výstavu, bolo tak nesmierne veľa a niektoré boli naozaj veľmi staré, že by bola hlúposť neurobiť múzeum. Bolo by to krok vedľa. Takže určite treba niečo spraviť. A zároveň mladá generácia sa potrebuje dozvedať o tom, odkiaľ sú, odkiaľ pochádzajú, aké sú ich korene a musia sa to učiť v školách, takže tie školy musia nejaké miesto navštevovať. A tým miestom by malo byť práve múzeum. Tak mojou úlohou bolo pripraviť filmy a historické zábery z filmového ústavu. A mňa ako študenta filmovej tvorby to veľmi obohatilo, pretože tie zábery, ktoré sme mali možnosť vidieť a s ktorými sme pracovali, boli skutočne jedinečné. Nie, len smutok je pre Oravu typický. Hoci tu máme názvy obcí, ktoré naznačujú krušné chvíle. Krušetnica, zlomeného človeka, lomná, hlad, hladovka. Veľa sa zmenilo po postavení oravskej priehrady. Postupne oravský človek skrotil spupné vody Bielej a Čiernej Oravy a vystával dielo, ktoré dalo Námestovu i Orave novú tvár. Súčasťou výstavy bola slávnostná vernisáž spojená s prednáškami a kultúrnym programom. Návštevníci tak získali krátky prehľad o histórii regiónu. Vychádzali z našich starších výskumov, ktoré sme formulovali v knihách, či už poklady dejín kultúry Oravy, alebo knihe o rímskokatolíckej cirkvi prvej správe, alebo najnovšie v tom albume mesta Martina. Suma sumárum, sme využili všetky tieto naše podklady, aby sme pripravili takúto výstavu pre Námestovcov, ale aj pre celú Oravu. Najmä sú tu aj z môjho hľadiska veľmi cenné národopisné veci, ktoré sú zo Zákamenného, z Hrabče, aj z ďalších oných. Veľká zbierka kníh od Mariana Grígela. A to všetko tvorí taký pekný obraz. Každý jeden, ktorý prispel k tomu, tak vidí, že to spojenie kultúra a mesto, že je to správne. Za najväčší skôs tejto výstavy považujem tých zhruba 250-300 ľudí, ktorí boli na vernisáži, lebo prešiel som už veľa vernisáží, či to už bolo v Kubine, v Bystrici, v Bratislave a nebolo zvykom, že na vernisáži bolo 15, 20, 30 ľudí, takže cením si ľudí z tohto regiónu, že obetovali 2 hodiny času a prišli sa pozrieť, majú záujem o svoje mesto, o región, o Oravu. Nás ako umeleckú školu zaujímajú všetky zložky umenia, takže či sú to etno, nejaké predmety z minulosti, ktoré sa zachovali vďaka ľuďom, ktorí sa tomu venujú, alebo sú to výtvarné diela a podobne. Takže my pravidelne aj v rámci mesta na týchto akciách sa zúčastňujeme a my zabezpečujeme povedzme tú hudobnú stránku. Podujete pripravili stavebniny Grígel Marian a Kultúrne centrum Námestovo spolu s ďalšími spoluorganizátormi, hostiami a odborníkmi z oblasti etnografie. Spojili ho so slavami 240. výročia mesta Námestovo. Vďaka týmto priaznivcom histórie aj mladá generácia získa vzťah k svojmu domovu a kultúrnemu dedičstvu, ktorý zanechali naši predkovia. Vážiť si ťažkú prácu a ľudské hodnoty aj tomu nás učí posolstvo, ktoré Oravčania zanechali. Námestovčania by mali vedieť svoju históriu, ja si myslím, že mnohí ju aj vedia, ale treba si ju aj opakovať, pretože ľudská pamäť je taká rada zabúda. Takže aj keď je to 240. výročie, je to nejaká okruhlina, ale samozrejme je to taká, by som povedal, taká spomienka alebo taký nejaký dar aj pre naše ďalšie generácie, pretože keď nebudeme nejako zachytávať tú históriu, tak z pokolenia na pokolenia ústne podanie je dosť málo.
Výstava je sprístupnená aj širokej verejnosti do konca januára 2017.